Vážená pani prezidentka Slovenskej republiky, vážený pán predseda Národnej rady, vážený pán predseda vlády, vzácni hostia, ctené dámy, vážení páni, milá mládež. Tu pri pamätníku hrdinských vojakov si každoročne pripomíname udalosti, s ktorými je úzko spojené oslobodenie Československa. Pripomíname si udalosti, ktoré sa hlboko zapísali do histórie Čechov a Slovákov v boji za slobodu proti fašizmu. Karpatsko-duklianská operácia začalo priame oslobodzovanie Československa Červenou armádou. Po jej boku bojoval aj prvý československý armádny zbor pod vedením generála Ludvíka Slobodu. Prechod vojsk Červenej armády cez Karpaty na Dukliansky priesmyk viazal 15 nemeckých divízií do skupiny armád Henrici, ktorých úlohou bolo potlačiť Slovenské národné povstanie. Zostalo nezvratným faktom, že sovietské najvyššie velenie sa rozhodlo v priebehu 3 dní od vyhlásenia Slovenského národného povstania poskytnúť povstaniu okamžitú vojenskú materiálnu pomoc prostredníctvom vzdušného mosta a predovšetkým formou rozsiahlej karpatsko-duklianskej operácie. Hlavný stan vyčlenil pre karpatsko-duklianskú operáciu 38. armádu generála Moskalenka a ďalšie sily a prostriedky z hlavného úderného zoskupenia a usmenil ich armádny zbor. Ťažké a vyčerpávajúce boje zúrili dňom i nocou, kým 6. októbra 1944 vstúpili na rodnú zem. Boje však pokračovali až do polovice novembra 1944. Prelomenie nemeckej obrany v Karpátoch a urputnosť bojov v 50 dňoch si vyžiadali veľké obety. Vojska 38. armády generála Moskalenka stratili 62 014 vojakov, z toho 11 326 prišli o život. Prvý československý armádny zbor stratil 6209 vojakov, skoro polovicu svojho vojska. Z toho 1691 padlých a nezvestných. O ich obetavosti svedčí skutočnosť, že medzi nimi bolo takmer 90% veliteľského zboru. Vážení prítomní, po viac ako 75 rokoch vojenskej porážky fašizmu sa znova ozývajú hlasy tých, ktorí druhú svetovú vojnu nezažili. Vojakov Wehrmachtu a zbraní SS prezentujú ako nositeľov západnej kultúry, ochrancov demokracie a slobody. Kolaborantov a ich pomocníkov predstavujú ako ochrancov domáceho obyvateľstva. Prekrúcujú príčiny vzniku vojny, popierajú holokaust, o obetiach však mlčia. Skutočnosť však bola taká, že všade na obsadenom území bol prenasledovaný teror a masové vraždy bežnou činnosťou vojsk Wehrmachtu, jednotiek SS, bezpečnostných zložiek Gestapa, ale aj domácich kolaborantov. Rasizmus, extrémizmus a terorizmus sú novými hrozbami pre demokraciu a mier. Nech padli hrdinovia, ktorí dnes vzdávame česť, zostanú v našej pamäti a sú zdrojom nášho poznania, našich tradícií. Ako posvetný dar chráňme slobodu a demokraciu, za ktorú oni bojovali a umierali. Chráňme ich živý odkaz a nehynúcu pamiatku. Pamätajme na slová generála Ludvíka Slobodu. Ako ľahko sme o slobodu prišli a koľko úsilia a obetí stalo naše oslobodenie. Dukle právom patrí symbol víťazstva a víťazstvo patrí hrdinom.
Česť a sláva hrdinom Karpatsko-Duklianskej operácie.